Štvrtý bratislavský obvod. Môj vysnívaný obvod je Karlova Ves. Mm-hmm. Neprekážala by mi Dubravka, prípadne aj ten Lamač a v tomto okruhu. Myslím, že áno. Má pre záujemcov o bývanie veľa lákadiel. Aký je tvoj rozpočet na trojizbový byt v Bratislave? 230 tisíc. Uh-huh. Som ochotná ísť do 250, ale to už musí byť naozaj, že... Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.